Môžete mi prosím ukázať, ako budete stopovať? Tak ideme na to. Ideme na to! Prvých 5 minút. Nehláste sa všetci! Nezastavujte nám všetci, prosím! Po 40 minútach sme chytili prvú jazdu. Ideme do mesta Agueda a veľmi zlatý chlap nás zastavil. Máme s ním celkom talk. A ešte vie po anglicky. Klobúk dole. Sára je dojata z tejto jazdy. Chlap nám porozprával o svojom živote a o závislostiach. Tak to dojalo. Musíme ale povedať, že prvý vodič, ktorý nás zobral, nás mal zobrať do... alebo teda býva v meste... Ktoré bolo asi 15 minút od Coimbry. A toto mesto, kde sme my, Agueda, je 48 minút a ona sa normálne proste zaviezol. Že naviac, že v pohode, že na mesto zaveznem. Tuto na tomto mieste by mali byť dážniky, kvôli ktorým sme prišli. A sú tu takéto pomaľované lavičky, kavička, koláčik. Žiadne umbrellas tu nie sú. Začína stop číslo 2. Peter necháva stopovať Sáru. Vie, čo robí. Ale prvé auto som stopol ja. Spolu. Amarildo a Ačamila nás zobrali z... Kde to sme boli? Z Aguedy do Oja. A z Oja sa presunieme vlakom za pár centov do Aveira. 5. mája majú svadbu, sú z Afriky, topkoví. Z Uma corrida de rastreamento de carros. Naši kamoši nás doviezli nakoniec až do Aveira. Mali sme ísť do Oji a z vlakovej stanice dojsť sem, ale nakoniec sa rozhodli, že však my vás hodíme až do Aveira. Tak, teda nedbám. A prišli sme tuto k takejto fontáne. Veľmi romantikoš. Takéto romantika. My nevedeli, že tu budeme dneska. Ale nevedeli. A ryba. Hladná je. Ideme splniť challenge, ktorý máme, a to je, že sme museli kúpiť stužku a tú stužku musíme teraz priviazať v Aveire na hociktorý z týchto mostov. Náš cieľ je tu. Koľko ľudí bude klikať na Sáru? Ty nám ukazujú tam niečo. Máme ísť tam. Posledné 3 auta si dáme. Dobre. Presúvame tesne pred diaľnicu, ale neviem, kde tu budeme stopovať, lebo je tu iba rovná ulica bez ničoho. Postavili sa na ulicu, kde je tento hlavný ťah smerom Lisabon. Autobus stopníme, more! Po 5 minútach stopovania nám zastavil brutálny pár portugalský, ktorý nás vezie do Miri a z Miri potom budeme ďalej pokračovať buď do Obidošu, alebo tam ostaneme spať v Mire. Totálna pecka. Tak toto bola čistá pecka. Keď mi takto povie, že ľudia sú zlí, poviem mu, že nemá pravdu, lebo ľudia sú super. A títo dvaja, čo nás viezli, dávam tam fotku, to bola čistá topka. Strašne zlatý. To bola čistá bomba! Totálne nás tešia títo deduškovia tuto v Mire, ktorí sedia a debatia. Možno o futbale, možno o babách. Kto ví? Prepadli nás so Sárou hlady, tak v Mire si dáme večeru tuto na kamennom stole s našimi felákmi. A few moments later. Aby sme zhrnuli včerajší deň, stala sa nám taká vecička, že v meste Mira sme sa trošku, jak sa povedať, zasekli. Taká zapeklitá situácia. Tak sme sa rozhodli, že z tohto miesta, alebo z tohto mesta sa musíme dostať čím skôr. Tak sme stopovali len tak bez cedulky a zastavila nám jedna pani s 2 babami mladými, ktoré išli na krasokorčuliarsku súťaž späť do Coimbry. A asi 1,5 hodiny sme sa pozerali na krasokorčuliarky, ako súťažia. Lenže naša cesta na ten deň neskončila a pokračovali sme ďalej do Figueiry, kde práve teraz raňajkujeme. A Sára napísala cez couchsurfing jednému chlapovi, volal sa Jose, ktorý nás prichýlil doma. Učiteľ v škole, tak ráno utekal do školy. My sme sa vybrali tuto do prístavu. Našim cieľom dnes je dostať sa do mesta Leiria, Óbidos, Peniche a Ericeira.
je 25.3.9.20. O 10. by sme mohli začať dvíhať cedule. Totálny bezďoší. Čajka. No, halienko. Ďalšia? Ešte jedno. To je jedlé. Alebo jeblé. Dobrý, ne? Taký lepší taký. Trošku sa nám rozpršalo, no. Nie, idem tadiaľ, alebo... Zastavil nám nejaký portugalský ujo, ktorý vlastní tieto tu všetky pozemky, tieto tu všetky polia dokola a pre nás do Leiry. No, zavolal ma teraz do jeho domu. Sal. Soľ. Tu fica cheio. Luz. Casa do Sal da Figueira da Foz. Práve som dostal taký produkt, ale neviem čo to je. Fíha, tak to bude zaujímavé. Sme v Leire! Ujo nás doviezol až na autobusovú stanicu. Ani by som nebol povedal, že toto mesto je také pekné. Práve sa nachádzame v cisternách hradu Castelo de Leira. Welcome to the prison. Come to my prison. To otvorili.